Sobota 10. augusta. V Dvorníkoch v Sereckom okrese v dome gazdu Jána Trnku sa kamsi chystajú. Starky, nezabudni si okuliare. Akýže je to dnes sviatok? Trnkovci a ďalších 267 roľníkov sa rozhodli žiť a pracovať po novom. Budú hospodáriť na vyše 1000 hektároch pôdy na čele s predsedom Martinom Jobekom. A tak v okrese Sereď odteraz niet obce bez družstva.